Skúška zvuku, skúška zvuku. Ešte raz. A tu si mám dať niekam, koľko od huby to má byť, pol metra? Ja, musíte mať zichelku. Jaj, to tu, aha. Toto by šlo. Každý návyk bude počuť. Po stene. Človeče, s vami sa treba kamarádiť. To je vidno. Idem tej Katke povedať, nech sa pripojí.
raz. Čakáme ešte na pána farára. Prvá pánka pán, že už môžem zapáliť. Že už môžem zapáliť kandidlo, vravel. Vydrží toľko? Thank you.
sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkovia, k jasličkám, aby ste zjavili všetko nám. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj tomuto domu i všetkým, čo v ňom bývajú, i s duchom tvojim. Bratia a sestry, slávime svätý deň ozdobený tromi zázrakmi. Dnes priviedla hviezda mudrcov k jasliam, dnes sa z vody stalo víno na svadbe, dnes sa dal Kristus Jánovi pokrstiť v Jordáne, aby nás spasil. Amen. Amen. U svätého Matúša čítame. Keď sa začias kráľa Herodesa v judejskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu. A hľa hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou, padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. Modlíme sa. Všemohúci Bože Oče, Ty si nás krste prijal za svoje deti a urobil si nás bratmi a sestrami svojho Syna. Posilňuj naše spoločenstvo s ním a daj, aby sme v našich rodinách žili vo svornosti a láske. Bože, chrán tento dom pred zlom a hriechom, požehnaj ho i všetkých, čo v ňom bývajú, aby ti ako domáca cirkev prinášali duchovné obete, zlato lásky, mir, utrpenia a kadidlo modlitby skrze Krista, nášho Pána. Amen. Kde sú shromaždení dvaja alebo traja v Kristovom mene, tam je on sám medzi nimi. Spolu s ním teda prednesme svoje prosby nebeskému Otcovi. Nebeský Oče, zachovaj všetkých, čo v tomto dome bývajú, v zdraví, milosti, v pokoji, v čistote a vo vďačnosti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Posilňuj našu vieru, upevňuj našu nádej a zveľaďuj našu lásku k Tebe. Prosíme ťa, vyslyš nás. Daj, aby sme sa navzájom znášali a odpúšťali si, ako nám káže náš Pán Ježiš Kristus. Prosíme ťa, vyslyš nás. Udeľ našim zosnulým príbuzným večnú radosť v nebeskom domove. Prosíme ťa, vyslyš nás. Teraz sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Pred záverečným požehnaním, ktoré adresujeme nielen do tohto spoločenstva kláštora alebo farského úradu, ale aj do domov tam, kde nás sledujete, chcem aspoň jednu myšlienku zdôrazniť z dnešného sviatku. V centre sú traja mudrci, ktorí na základe skúmania hviezdy na oblohe našli narodeného Mesiáša. Chcel by som popriať všetkým, aby mali srdce, myseľ, aj oči zdvihnuté k nebesiam. To znamená, aby im nebol cudzí rozmer, vertikálny, ktorý je dôležitý pre naše smerovanie k Bohu. Život je nielen to, čo zažívame na zemi, ale my potrebujeme dvihnúť myseľ k nebesiam, aby sme komunikovali s Bohom. Je to dôležité pre každé spoločenstvo, pre všetky naše rodiny. Ďalšia vec, ktorá s tým súvisí, traja mudrci, po tom, čo si splnili svoje povinnosti, čo našli Mesiáša, odovzdali mu dary, vrátili sa domov.
Prajem všetkým rodinám, aby si vzájomne odovzdávali dary, nielen tie materiálne, ale najmä duchovné, do takej miery, aby sme nestrátili cestu domov, to znamená do Božieho kráľovstva, ale aby sme nestrátili pojem pre slovo domov, ktoré sa dnes bohužiaľ vytráca, pretože my ľudia sme rozptýlení po celom svete a niekedy to povedomie domova strácame. Takže toto všetko vám prajem, zvlášť rodinám, ale aj jednotlivcom, ktorí nás sledujú pre tento sviatok zjavenia Pána. A na záver príjmite všetci požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. To je tá pôvodná, nie? To už je vybývaná. Ešte niekde? Dobre, stačí. Stačí. Pán Boh vie. Teraz idem dole. Keď som tu.